Ten pocit, keď nič nedáva zmysel a všetko končí tragicky. Aj tá najjednoduchšia činnosť sa zdá ako nemysliteľné utrpenie. Pocity, názory, urážky, ktoré ostali visieť medzi ušami a tebou, prebývajú v tvojej hlave rent-free. Ale jediné, čo vieš, je, že akým nenájdeš svoje miesto, všetko to na teba padne. Stane sa z teba ten človek, ktorým si nikdy nechcel byť. Tak sa tomu postavíš a začneš. Nájdeš si kamoša, ktorému môžeš povedať všetko. Začneš to vypisovať do denníka alebo v krčme náhodnému poslucháčovi. Akokoľvek to spravíš, len to potrebuješ dostať von. Tvoji sklamaní rodičia, lebo si nedokončil školu. Brat, ktorý odišiel a zabudol na sľub, že tu bude vždy s tebou. Neuhradené faktúry za zdravotku a daňové, ktoré každý rok odkladáš. Konečne povieš frajerke, čo ti vadí a ona sa s tebou nerozíde. Zastaneš sa sám seba v práci a musíš si hľadať novú. Vykročíš z temna bez východiskových myšlienok a zrazu vidíš všade cestu. Tam, kde k sebe nič nesedelo, zrazu napájaš život ako vlakovú súpravu na obrovský parný rušeň v podobe tvojej duše. Už zrazu vieš, že na druhej strane je všetko na svojom mieste. A na svojom mieste si aj ty.